Majiteľ reštaurácie v nemeckých Drážďanoch sa svojrázne vyrovnal so stále drahšími potravinami, zvýšenou DPH a nedostatkom personálu. Demonštratívne roztrhal jedálny lístok a cez médiá ľuďom odkázal, že u neho budú jesť to, čo dom dá. Host tak nebude nikdy dopredu vedieť, čo dostane na stôl. Podnik ponúka už len 3 menu denne, a to podľa toho, čo zoženie ráno majiteľ na trhu. Hej? Zoženie huby budú huby, zoženie lososa bude losos. Majiteľ vyhlásil, že už dávno ho práca tak nebavila ako teraz a stále má plno. Inak to je skvelý nápad, nie? No, tak v tej istej reštaurácii v tých Drážďanoch mali obrovskú návštevnosť a hlavne seniorov. Pravda, že ale po podávaní muchotrávok ich počet klesol. Ale tuto, že aká novinka, to ten majiteľ reštaurácie odkúkal od mojej ženy. Ja som ani nevedel, že už vyše 40 rokov žijem v reštaurácii. Neviem, čo bude, rozumieš? Vždy navarí to, čo je tam bez jedálneho lístka. Ale musím povedať pravdu, že na rozdiel od toho veľkého potešenia toho majiteľa reštaurácie, moja žena až taká natešená z toho nie je. Ale to, podľa mňa preto to je tak populárne, že to je u maminky. A mladému pánovi čo na toto nechutí? No. Tak si var sám, keď sa ti nelúbi. Ano. Ja ti tu nebudem vyvárať. Áno, poznám. Ale to sú rôzne prístupy týchto akože reštaurácií tohto druhu, že toto je taký, že on to aspoň ohlásil dopredu. Ja som zažil taký, že sa musíš prispôsobiť. Sme boli v jednej reštaurácii, nebudem menovať, ale po ceste do Košíc pri diaľnici taký motorestík a sme si tam sadli a teraz som pozeral tú menu a ja už sa snažím nejesť meso, čiže som tak hľadal niečo bez mesa a nič nebolo. Tak potom som zaujal, prepáčte, hovorím, tie rezance, čo tu máte, čo sa tvári, že to je nejaké tajské kari, či čo, že udony, či čo, že nevedeli by ste mi to spraviť, že bez mesa, že napríklad, že tofu, že to isté, ja zaplatím plnú sumu. A tá čašnička tak nám pozerala na mňa, tak sa otočila tam dozadu, tak nahlas ku mňa hovorí, že ja by som to neskúšala, kuchár je dneska dosť nasratý. A ja som takto pardon, hovorím to, radšej ja zjem meso, ako by som vám mal spôsobiť v práci. A nemaj som bol zvedavý na ňo, že čo toto musí byť za človeka, čo ráno príde a ohlas, nie som nasratý dnes, akákoľvek požiadavka mimo menu, proste. To mi ani nenosť. Možno to neoznámil tiež dopredu, možno len prišla prvá objednávka a povedal, ja to môžem osrať, ja to nebudem vyvárať. Moja dcera v reštaurácii povedala, ja si prosím Hemendex, ale bez šunky. To je taký ten dietný Hemendex, bez šunky, bez vajíčok, len tak s tým chlebíkom. Kedysi bolo seriózne v našich jedálnych listkoch v niektorých reštauráciách, Hemendex so šunkou a s vajcom. Aby nedošlo k omylu nejakému. No, Milan, ty si mi to vyfúkol, lebo ja som, keď som si to prečítala, tak ja som si tiež povedala, však ja to ani neviem, že aj ja mám doma takú reštauráciu. Tak to varím. Preto no, si taká natešená. A mne to teda roky už takto varím a dobre je, hej? A mám aj také obľúbené jedlo, ktoré nemusím dlho pripravovať, preto ho mám veľmi rada aj môj muž a volá sa prihriatvo. To znamená, že to, čo ráno navarím, o 3 dni len prihrejem. Prizdobím, hej, dáko vňaťov a poviem, pozri sa, čo som ti, akú novinku. A to je to, čo môj muž vie. Prihriatvo. Lebo ja som to myslela tak, že je hriatvo. To poznáte, ano, nie? Pálenku, hriatvo. No tak, toto je prihriatvo. To ale keď tú flaštičku rozbiješ, tak je to prehratvo. No, milí priatelia, na dnes všetko. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Opatrujte sa.